Dobrý deň, bratia a sestry. Tak máme pre vás jeden oznam. Naše biblické štvrtky sa trocha zmenia a budeme sa spolu stretávať o 18. hodine vo štvrtok, ale na Zoome. A všetky potrebné informácie si môžete nájsť na našej facebookovej stránke Cirkev Bratská v Bardejove alebo na našej zborovej stránke www.cbbj.sk. Ak by ste nevedeli sa pripojiť a mali by ste s tým problémy, tak môžete kľudne kontaktovať mňa alebo brata Filipa Pankráca. Tak sa tešíme na spoločné stretnutie štvrtok o 18. hodine na Zoome. Majte sa, dovidenia.